Ďakujem. Pán premiér, keď som počúval vaše vystúpenie, tak, a nevedel by som nič iné, tak by mi z toho bývalá vláda vyšla veľmi neslávne. Ale čo si myslím, že je oveľa neslávnejšie, smutné a tragikomické, že vy ste nevystupovali ako premiér súčasnej vlády, ale ako opozičný poslanec bývalej vlády, ktorá už tu 2,5 roka nie je. A to je veľmi smutné a tragikomické. Ďalšia vec, na ktorú by som chcel reagovať, že ste hovorili o tom, že nechodíme na stretnutia s občanmi. Ja som si len námatkovo počas vášho vystúpenia pozrel môj kalendár za posledný mesiac. Bol som okrem Bratislavy a Žiliny, kde teda pôsobím, v 14 slovenských mestách a rozprával som sa s občanmi. A dnes by som bol tiež znova s občanmi, len pán Paška zvolal toto stretnutie, túto schôdzu na takýto termín. Určil termín schôdzu. Poprosím vás. Ďakujem. A napríklad ľudia okrem iného sa pýtajú aj na to, že ako je možné, že ich blízky majú tak zlú zdravotnú starostlivosť. A preto sme tu. A toho ste sa naozaj nedotkli, tak ako to povedali viacerí kolegovia. Takže prosím, keby ste naozaj sa postavili k tejto veci ako statočný, čestný, úprimný človek, ktorý bude riešiť podozrenia a obvinenia, ktoré sú voči nemu vznesené, a nie problémy iných, ktoré navyše sú z dávnej minulosti. Ďakujem. Pán poslanec Miško.